Startupy, inovácie, umelá inteligencia. Európa o nich veľa hovorí, ale tie najväčšie technologické príbehy stále vznikajú inde, najmä v Spojených štátoch. Prečo medzi Európou a Amerikou rastie rozdiel, ktorý sa nám nedarí dohnať? Je to o peniazoch, reguláciách alebo o spôsobe myslenia? A má Európa šancu ešte tento trend zmeniť? O týchto témach sa porozprávam s Filipom Ortom, Slovákom, ktorý pôsobí v prostredí Silicon Valley a venuje sa tam investíciám a startupom. Vysledujete reláciu Len peniaze nestačia a ja vám prajem pekný deň. Filip, pekný deň prajem aj tebe, vitaj v našom štúdiu. Ahoj. Som rada, že si tu, lebo to je taká téma, ktorá zaujíma možno najmä mladých, ale určite je fajn, keď sa o nej dozvieme všetci a ja musím sa priznať, že ja tvoju cestu sledujem už dlhšie, v podstate už od tých študentských čias, kedy si ešte v Spojených štátoch študoval a vtedy si mal sen sa dostať do Silicon Valley a ozaj tam pracovať s tými technológiami a inováciami. A tebe sa to aj podarilo, čo je úžasné a je to ozaj veľký úspech. Ale povedz mi, čo bolo pre teba najťažšie, aby si sa vôbec presadil v tomto biznise? Tak ako akékoľvek prostredie, a najmä Silicon Valley, je to veľmi konkurenčné prostredie, tam spústa ľudí, ja vždy hovorím, že to prostredie má asi najviac, keď to poviem, také mozgovej kapacity na meter štvorcový. Práve tam sa to zlúčuje, proste ľudia z rôznych kútov sveta tam idú práve za tými svojimi snami, hlavne v tých technológiách. Takže nebolo to jednoduché vybudovať si tam nejakým spôsobom ten svoj network, vybudovať si tam nejakým spôsobom ten svoj ten fokus, ale bolo to vlastne nejakým spôsobom čas. Našťastie ja som tam chodil na tú univerzitu, takže mi to dalo nejaký čas sa s tým aklimatizovať, keď tak nazvem. A dneska vlastne sa venujem tomu, čo sme sa vtedy vlastne rozprávali tých pár rokov dozadu už, oblasti tých startupov a investícií do raných štádia hlavne, lebo tie sú najzaujímavejšie, kde vlastne sa najviac investícií dáva. No budeme dnes hovoriť o tom, aké sú rozdiely v tejto problematike medzi Európou a Spojenými štátmi, ale povedz ty, nejak možno aj tak zvnútra, lebo určite tam bol moment, kedy si ty uvedomil už v rámci tej praxe, že fúha, že tu sa hrá úplne iná liga, ako je to v tej Európe. Tak pamätáš si ešte na to, čo sa vtedy dialo a možno aj čo to urobilo s tebou vnútorne, možno s tvojim sebavedomím alebo s tvojim nastavením? Ako to vnímaš ty? Tak človek tam pochopí hlavne, že musí mať naozaj vyhradený fokus, čo robí, lebo je tam veľa vnemov, je tam veľa vecí, ktoré sa riešia. Tým, že som technológie ako také, tak každý má nejaký ten svoj fokus. Áno, samozrejme momentálne umelá inteligencia, tým alfa omega, keď tak nazvem. Ale pamätám si tie konverzácie, ktoré sa tam viedli a jak som spomínal, na rôzne udalosti, keď sa išli, alebo eventy networkingové, tak človek mal debaty a boli tam rôzni ľudia a vždycky medzi tým sa objavil niekto, kto tak povediac ukazoval znaky takého možno budúceho Einsteina a tam sa zrazu človek dozvedal úplne nové veci, ktoré boli mimo jeho reály a hovorím si, že OK, tá laťka je dosť vysoko, dá sa samozrejme dobehnúť, ale človek môže byť samozrejme v tých technológiách, môže byť z tej investičnej roviny, ako on samozrejme, každý hľadá ten svoj níž a z tohto pohľadu som si povedal, OK, musím vlastne identifikovať, čo je to, na čo budem zameriavať, ale zistí to človek pomerne rýchlo, lebo na tých debatách naozaj sa, keď idete do supermarketu, idete po parku, hoci kde, ľudia sa rozprávajú o tých startupoch a technológiách ako o každodennej téme. Naozaj? To je tam takáto veľká téma, že fakt v supermarketoch sa o tom hovorí? Ako prepočujete to, nie každého samozrejme, ale je to jedna z takých vecí, že čo sa deje, neviem, tá firma dostala takú investíciu, ten fond začal nový svoj fond, ktorý je zameraný len na umelú inteligenciu a počujete to jednoducho, rozpráva sa o tom. Samozrejme človek vždy je v nejakej tej bubline, tak je možno ovplyvnený tým. Nie všetci, ktorí žijú v tej, keď tak nazvem Bay Area, v ktorej je to Silicon Valley, sa venujú tomu. Ja vždy hovorím, že vlastne to Bay Area je okolo 8 miliónov ľudí, čiže väčšie ako Slovensko, ale stále dosť značná časť je nejakým spôsobom prepojená s tým, či už robia v korporátnom svete, ktorý robí s technológiami, alebo potom napríklad na tých startupovej scéne. Tak zjavne tamto tých ľudí asi baví, tak preto sa o tom asi aj často rozprávajú, ale povedal si pred chvíľočkou, že človek si nájde to, že čo v tejto problematike a v tejto téme, čomu sa bude tak hlbšie venovať, tak čo si vybral ty? Ja som v princípe stále bol a do nejakej miery stále som generalista, čiže viem sa zamerať na nejaké konkrétne oblasti. Fond, ktorým pôsobím ZAKA vlastne, sa zamerá na biotechnológie a robotiku
ale v podstate ide do medicíny a zároveň takzvaný, nazýva sa, že deep tech, kde človek si môže vyhradiť, aké sú tie sektory. Tých sektorov je strašne veľa a fondy vždycky si musia vymedziť, do čo investujú, lebo vlastne každý má nejakú expertízu a v identifikácii tých startupov prináša nejakú tú svoju pridanú hodnotu, lebo investovať je jedna vec, dávať financie tomu startupu, ale následne sú to aj iné veci, ktoré pridávajú tú hodnotu, vytváranie kontaktov, prepájanie na iných ľudí a možno porada alebo rada, keď to tak nazvem, čo robiť počas tej doby. Lebo práve napríklad v biotechnológiách je to veľmi komplikované. Tá doba, odkedy začne ten startup a dokým sa prejaví, že ten liek alebo tá daná medicína je naozaj efektívna, je strašne dlhá a vlastne nemajú nejakým spôsobom financie, nevidia nejakým spôsobom obrat a tam vlastne potom aj prípada do úvahy presne tie granty a podobne, ale tá viera musí byť trošku dlhodobejšia. Takže je to veľmi obšírna téma, ale je dobre si vymedziť nejaké sektory, lebo človek by stále mal nejaké zaujímavé na periférii sektory, ktoré sú úplne mimo jeho fokus. Tak potom by bol asi aj taký roztekaný, lebo keď si vyberieš tie svoje sektory, tak vlastne stále sa môžeš vzdelávať v tom a stále tomu viac a viac rozumieš. Ako v podstate vo všetkom v živote je to tak, že treba sa zafokusovať na menší celok, nie na ten veľký. No ale poďme trošku porovnať Európu s Amerikou, pretože vieš, ako je to tu. Ľudia si často myslia, že v tej Amerike je veľa peňazí, tam sú obrovské možnosti. V podstate stále to tu nejak v sebe máme, že jednoducho tam za veľkou mlákou sa dá splniť si ten veľký sen. Ty ale hovoríš, že je to trošku hĺbší problém. Tak čo sú tie najväčšie rozdiely, alebo ako by si možno opísal ten základný rozdiel, alebo základné rozdiely medzi Spojenými štátmi a Európou práve v tejto veci, tých startupov a vznikaniu nových firiem? Tých problémov sa objavuje vo viacerých veciach. Je to v systéme, je to v ľuďoch, je to v určitých možno kultúrnych vlohách, ale tam sa to zdá hneď vymazať a to tým, že presne veľa tých zakladateľov, ktorí prídu do Spojených štátov a sú úspešní, sú práve imigranti, ktorí prídu z rôznych krajín, včetne aj Slovenska, alebo Čiech, alebo jednoducho V4, Európy ako takej. Tam sa na to naozaj pozerajú cez tú kvázi neviditeľnú ruku trhu, kde vlastne ten najlepší úspeje. Tam sa jednoducho, áno, podporujú sa, sú granty, keď je to niečo v záujme štátu v rámci národnej bezpečnosti, alebo je to napríklad biotechnológiách, medicíne, kde presne ten zakladateľ nevidí ten obrad, ale je to niečo inovatívne, ktoré vie posunúť to ľudstvo, ale musia tomu dopomôcť. To je OK. Ale nepomáha sa tomu odjak živa od existencie toho startupu v sektoroch, ktoré by mali v podstate mať nejaký obrad povedzme po 2, 3, 4 rokoch, lebo potom to začína vyzerať ako charita, hej. Takže z jednej strany, keď to tak nazvem, je to z finančného pohľadu, že je tam veľa kapitálu, ale dáva sa tomu voľný priebeh. Je to štandardný trh, kde rozhoduje trh, že či teda úspeje alebo neúspeje tá firma. Následne sú to aj mentalita, za akou príde ten zakladateľ alebo ten zakladajúci tím. To znamená, že pozerajú sa na to smerom, OK, zakladáme túto spoločnosť, je tam ten produkt, oni to nazývajú product market fit, teda, že či ten produkt alebo služba pasuje s tým trhom. A čo sa často stáva v Európe, je, že ten zakladateľ alebo zakladajúci tím čakajú na to perfekcionisticky, že či je naozaj ten produkt, služba úžasná. Čakajú proste na 100%, nikdy to nevydajú a čakajú strašne dlho. Jednak pália peniaze a druhá vec, že vlastne nemajú ani priamu spätnú väzbu od trhu, že či to je správny produkt alebo služba na tú danú dobu pre ten daný sektor. A preto v Amerike často vidíme, že ten startup či už zmení niekedy aj ten smer, ale hlavne on ho neustále iteruje, on ho neustále upravuje na základe spätnej väzby. Čiže oni vedia, že to nie je na 100% spravené, ale prinesú to a vlastne na základe trhu a tej spätnej väzby ho stále upravujú. Takže idú s takou viac otvorenou hlavou. Čiže dalo by sa povedať, že Európa je ako keby viac opatrná v tom? Určite opatrnosť. A na škodu veci asi však? Určite áno a ja som sa už dávnejšie vyjadril, ale nechcem to samozrejme opakovať, že averzia voči riziku, ale to bohužiaľ nejakým spôsobom je zakorenené v Európe. Samozrejme, jak som spomínal, je veľa zakladateľov, ktorí prídu z Európy a možno to trošku potlačajú alebo si zvyknú na ten systém. Preto je dôležité byť trošku viac zakomponovaný do toho ekosystému tam, lebo on to aj ovplyvňuje, to okolie samozrejme. Tam sa nikto nebojí. Tam totiž to neúspech nie je neúspechom. Áno, hanba, presne tak. Je to len určitá cesta, samozrejme, že sa z toho poučia a nebude to teraz samozrejme neúspech za neúspechom,
a že sa niekam posúvajú, ale je to prirodzená evolúcia tam. A tým, že tam tá konkurencia je taká veľká a to tempo je tak vysoké, tak si nemôžu dovoliť čakať na nejaký perfekcionizmus. Proste ten perfekcionizmus nás tu veľmi brzdí. Či už aj na Slovensku, ale ako Európska únia ako taká, je to bohužiaľ spomalenie. Vieš, ale nielen možno perfekcionizmus, ale aj možno tie regulácie, ktoré tu sú, lebo to si tiež, myslím, už spomínal, že a je to pravda, jednoducho umelá inteligencia. Ty hovoríš, že to je alfa omega, teraz ona v tom biznise jednoducho prítomná je a určite aj bude, no lenže my v Európe veľmi chceme tú umelú inteligenciu regulovať a ty hovoríš, že to je v podstate na škodu veci, že nás to v podstate zabrzdí a ešte sme sa ani nerozbehli. Tak kde podľa teba je taký zdravý balans medzi tými reguláciami, lebo asi trošku treba dávať aj pozor a proste takým tým živým podnikaním, aby to fakt išlo, aby tí podnikatelia, ktorí chcú do toho vstúpiť, nemali tak zviazané ruky. To je dobrá otázka. Ťažko definovať, kde je tá mierka. Je to také ťažké, lebo hovorí sa, nechcem to tak pesimisticky povedať, ale Amerika inovuje, Európa reguluje. Nie je to vždycky tým spôsobom, ale teraz som aj nedávno čítal článok, kde Európska únia vybrala viac peňazí na tom, že nejakým spôsobom dala fíčka, teda nejakým spôsobom pokutovala veľké spoločnosti, ktoré sídlia v Európe na základe nejakých regulácií, ktoré porušili, ako na tom, koľko vybrala od európskych spoločností v technologickom sektore. To nie je nejakou definíciou, ale možno určitým indikátorom, že sme preregulovaní. Amerika tiež reguluje, ale robí to postupne na základe toho, ako sa učí od trhu. To isté, ako som spomínal s tým startupom, že vlastne ide s tou kožou na trh a viac menej tam ho potom vlastne nejakým spôsobom kritizuje ten trh a upravuje to postupne, tak takisto si myslím, že by sa mala postupovať aj k tej regulácii. Lebo tá regulácia vlastne potom spomaluje a aj vlastne vytvára zbytočné bloky predtým, ako sa len začne tá spoločnosť. To je to, ak od začiatku je vytvorený nejakým spôsobom bariéra niečo spraviť, tak nemôže sa na začiatku aj niečo začať. Hej? Vlastne majú menšiu motiváciu tí zakladatelia niečo robiť. A takisto my sa musíme nad tým zamyslieť, že teraz tá hracia pôda je všade vyrovnaná, tým AI ešte viac. A teraz, keď niekto robí viac, keď sa bavíme napríklad aj o pracovných dňoch alebo bavíme sa o nejakej efektivite, tak teraz veľké štáty alebo veľké krajiny typu USA alebo Čína majú úplne inú laťku a teraz my sme na nejakej inej, tak vlastne tam si len všimneme, čo musíme dobiehať, len aby sme mali ten štandard, mimo toho, že my ich musíme vlastne ako keby predbehnúť. A že oni sú takí dríči, tí Američania, asi aj v tej Číne je to tak a Európa je možno taká viacej sociálne orientovaná. Tu na toto naráža, že vlastne možno treba fakt zabrať a robiť od rána do večera 24/7, to sú Američania, takí sú? Nemusia byť. Myslím si, že áno, ale oni majú aj taký balans. Ja to vždy rád porovnávam, ako sú aj debaty o 4-dňových pracovných týždňoch v Spojených štátoch, ale napríklad tam zakladateľ startupov, teraz bol taký trend, sa rozprával, že myslím, že 996 a to je, že vlastne sa robí od 9 do 9, 6 dní v týždni. To samozrejme nie je štandard, ani nehovorím, že teraz sa podľa toho má človek orientovať, ale že je zaujímavé, čo je pre nás priorita, čo sa tu rieši. Ono je to dobré aj v rámci kvality života, určite o tom potom, ale vlastne musíme si povedať, OK, čo sú tie naše mantinely, kde vlastne za ktoré sme ochotní ísť a ktoré nie. A môžeme si potom povedať, OK, budeme mať 4-hodinové pracovné dni, možno budeme mať 5-hodinové týždne, 4-hodinové pracovné dni, ale na základe toho bohužiaľ budeme zaostávať. Tak vieš, ale ja nepoznám podnikateľa, teda nemusí to byť startupista, môže to byť klasický podnikateľ tu, ktorý podniká v nejakej oblasti. Ja naozaj nepoznám ani jedného, ktorý keď rozbieha svoj biznis, že by mal 4-dňový pracovný týždeň. To sú ľudia, ktorí keď chcú rozbehnúť biznis, tak akože oni robia piatok, sobota, nedeľa, oni to neriešia. Proste vedia, že musia zabrať na začiatku, aby tú firmu niekam posunuli. Takže možno, že je to také aj individuálne. Áno, ja nechcem určite hovoriť, že teraz vo všeobecnosti je to zle v Európe, alebo celkovo, že slovenskí zakladatelia sa nesnažia toľko. Práve naopak, ja vidím aj veľakrát v Spojených štátoch zase, že tí ľudia majú víkendy a napríklad v korporátnom svete majú určité mantinely. Len si myslím, že možno tam efektívnosť potom. Z hľadiska efektívnosti vidím, ako tí ľudia pracujú. Jednoducho, ale aj to, že napríklad, jak som spomínal, idú na ten trh a pýtajú sa, lebo tu veľakrát sú ľudia presvedčení, že to robia správne, ale nepýtajú sa toho daného konzumenta. To, že tu nemáme až taký veľký trh, povedzme, a to je jednak tou fragmentáciou tých 27 krajín,
A je to aj tým, že nie sme zvyknutí kupovať startupové produkty alebo služby, alebo nie sme zvyknutí skúšať nové veci, že sme možno konzervatívnejší ako Spojené štáty. Tak je to aj o tom práve, že byť schopný, byť flexibilný, vrácať sa do vývoju produktu a následne aj na trh a takto nejakým spôsobom lavírovať. Tam sú flexibilní v Amerike. Takže ty hovoríš, spomenul si to, že my tu máme 27 krajín v Európe a ten americký trh je v podstate jeden, čiže aj toto vplýva vlastne na to, že Európa je ako keby taká pomalšia v startupoch a v týchto nových firmách? Do nejakej miery áno, ale tým, že žijeme v globalizovanom svete, nechcem to používať ako výhovorku. Že v podstate áno, keď je to startup, ktorý sa zameriava iba na Európsku úniu, tak alebo ich ambícia je byť, ja neviem, poviem zase V4 alebo Západná Európa alebo Európa, OK. Bude musieť, áno, nastavovať nejaké jazykové zmeny, bude musieť nastavať nejaké, zase tá kultúra sa mení v každej krajine, v každom regióne, ale koniec koncov preto veľa zakladateľov, ktorí majú väčšie ambície, aj z našich kút sveta, idú priamo do Spojených štátov z dôvodu toho, že vlastne to je hneď prvý trh, ktorým dá, to je pomerne, by som povedal, že najnáročnejší a zároveň im dá okamžitý feedback, ktorý vedia potom už v Európe. V Európe by sa im ťažšie škálovalo. To škálovanie je problém, lebo vlastne z krajiny do krajiny nie je to tak jednoduché. Ale vieš, čo je zaujímavé, že fakt veľká časť tých amerických startupov je založená imigrantami, čiže nie Američanmi. Čiže to sú vlastne ľudia, ktorí práve za týmto účelom odišli do Ameriky, aby tam mohli skutočne slobodne niečo vybudovať a rýchlo? Áno, lebo je to najväčší trh. Oni vedia, že keď sa im to tam podarí, tak sa im to podarí kdekoľvek a hlavne keď tam sa im to podarí, tak de facto už, nechcem povedať, že už to majú vlastne vymyslené, ale už sú úspešní a už je to len o tom, aby naďalej škalovali, lebo potom je pre nich iba pekné byť v nejakých iných krajinách, ale Spojené štáty, napriek tomu, že to nie je najviac populovaná krajina, tak z hľadiska konzumentov je to najväčšia ekonomika. No a keby sme mali trošku ísť do čísiel, aby si to ľudia vedeli tak predstaviť, tak koľko možno tých miliardových startupov vzniklo v Európe v porovnaní s tým, koľko je vlastne tých amerických? Dá sa to nejak vyčísliť? Sú a určite nejaké štatistiky. Boli štatistiky, čo som pozeral, myslím, unicornov bolo, ak sa nemýlim, okolo cez 400 v Spojených štátoch za nejakú určitú periódu, ale v podstate, keď si povieme, že za tú históriu v Európe to bolo menej ako polovica toho. Není to, že alarmujúce, ale tam je to samozrejme dokázané, ale tam je práve zaujímavé si pozrieť, že nejedná sa len o unikorny, tie, ktoré sú miliarda viac, kde väčšinou ten unikorn je 1,5-2 miliardy. Počkaj, ale tak teraz ty tu spomínaš nejaký pojem, že unikorn, to je jednorožec, ale áno, tak. Ja mám pocit, že diváci nebudú veľmi vedieť, že o čo tu ide, tak skús to trošku vysvetliť, že preto je ten startupový pojem v podstate, nie že unikorn, jednorožec, to má v preklade také zvláštne, že tu máme, prečo je to unikorn? Lebo to neobvykle. Ľudia nevidia unikorna, je to také, že sa povie raz za uhorský rok, keď sa hovorí u nás. Možno niekto uvidí toho unikorna, tak v podstate tým, že to nie je obvykle, tak sa použije takýto pojem. Čiže to je vlastne úspešný startup, hej? Unicorn, dalo by sa to tak preložiť? Je to už tá meta, áno. Ono, ten startup môže byť už úspešný, aj keď má hodnotu, povedzme, aj 100 miliónov, ale kedysi, preto dneska už vznikol aj taký ešte výraz, poviem dekakorn, kde to je 10 miliarda viac, lebo už tá laťka 1 miliardy sa prevýšila cez viaceré startupy. Takže dneska už sa viac používa ten dekakorn a to len z toho dôvodu, že unicorn plus teda deka ako 10. Čiže unicorn má hodnotu 1 miliardu minimálne a viac a ten dekakorn, tam je to 10 miliard a viac. Áno, presne tak. Aha. A my tu máme nejaké dekakorny v Európe? Máme, teraz je aj zo pár startupov, ktoré sa nejakým spôsobom, alebo už sú na ceste za dekakornom, sú unicorny. Len je stále málo oproti Spojeným štátom. Práve tej štatistike na tých dekakornov je tá priepasť medzi Spojenými štátmi a Európou väčšia. A to som práve chcel povedať, že lebo unicorn, keď sa pýtala, že vlastne či je to už vyhraté, tak práve tam je otázne, koľko aj ich prežije, aby sa stali nimi dekakorny. A tam ich vlastne môže buď prevýšiť nejaká spoločnosť zo Spojených štátov, čo je možno založená niekým z Európy, ale je to de facto americká spoločnosť. Ale sú nejaké, ja som si to aj naštudovala, že sú úspešné napríklad Eleven Labs, Synthesia, Lavable a takéto, ale že sú to skôr vlastne výnimky. Áno. Tak ale teda
podľa týchto, že sa to podarí naozaj v tej Európe, tak asi sa to nejak dá, len treba možno byť viac trpezlivý u nás. Áno, to sú skvelé príklady a presne také ako z poslednej doby. Eleven Labs, poľský super príbeh, Lovable zo Švédska, Synthesia z Anglicka. Práve napríklad zakladateľ Lovable Anton Osika spomínal práve na jednej veľkej konferencii vo Fínsku, že on chce zostať v Európe, on chce to tu budovať. Veľa ľudí sa opýtal prečo, každý už si myslel, že pôjde do Spojených štátov, ale napriek tomu sa rozhodol tu zostať a je to zaujímavý pohľad, sú super úspešní aj práve v Spojených štátoch a takýchto príbehov tu je potrebné mať viac. Ono je to generačná vec, aj na Slovensku je super vidieť množstvo zakladateľov úspešných firiem, ktorí sa vrátili a mentorujú, keď sú tu nejaké eventy, tak stretám kopec takýchto zakladateľov, ktorí vlastne sa snažia poradiť tým novým startupistom, len to je samozrejme generačná vec, lebo vy vidíte, že ten startup trvá aj 10 rokov a možno v prípade biomedicíny to trvá aj 12 rokov, 13 a teda. Čiže vy nevidíte vlastne ten úspech až za tých XY rokov. Tak ale keď sa za 12 rokov niečo stane tak úspešné, že to má hodnotu viac ako 10 miliard, tak myslím, že to je celkom úspech, že je to fajn. No ale ty hovoríš o tom, že sú mentori, ktorí sa snažia nejak učiť tých nových founderov, alebo teda zakladateľov, že ako to majú robiť, aby teda nastal prenos aj tej skúsenosti. A hovoríš ale ty aj to, že bolo by dobré to myslenie nejak ľuďom alebo mladým ľuďom nastavovať už aj v školách v rámci vzdelávania a edukácie. Čo by malo byť inak u nás? Či u nás sa vôbec tomuto nevenuje vzdelávací systém? Neviem presne, akom sú stavať tie poučky, ale len čo si spomínam, a mal som to šťastie chodiť na školu, kde sa, povedzme, nazvem to, že rozmýšľal von z krabice, out of the box, jak Američania radi hovoria. A vidím teraz trend vznikajúcich škôl, ktoré zamerajú sa na AI. Aj teraz, keď som bol na návšteve mojej školy, tak presne rozprával o tom, že ako je umelá inteligencia dôležitá. Ja si myslím, že to hlavne ale o tom, tak ako na univerzite, keď som bol v Spojených štátoch, sa zamerať na to, že učiť sa mimo poučok a vlastne naučiť ľudí, ako rozmýšľať. To teraz nehovorím, že má byť hodina na finančnú gramotnosť, čo mimochodom asi by mala byť, a na podobné praktické veci, ale teraz celkovo, akým spôsobom by sa tá výučba mala robiť. Nehovorím, že teraz taký extrémny prípad urobiť toho, že zrušiť známky a neviem čo všetko možné, ale dať vlastne väčšiu váhu na to, aby človek rozmýšľal, rozvíjal sa, lebo tí zakladatelia, foundry, oni väčšinou aj ukončia tie školy príliš skoro, čiže ono to nie je dôležité z tohto pohľadu edukačného, je to skôr o tom mindsete. A ten mindset je, že treba ho ako keby zmeniť. Tak, jak s tou averziou voči riziku, máme proste nejaké nastavenia. Čo vidím ako pozitívny trend ale na Slovensku, napríklad po tom, čo som videl zo pár eventov už posledné týždne zamerané na startupy, je, že tá mladšia generácia ako keby už to bere ako normu. Pamätám si v čase, keď som bol na strednej škole, nebolo to nejakou tematikou, tak ako sme sa rozprávali na začiatku o tých supermarketoch, tak začína to byť ako keby trendovou vecou, že ľudia, len tam je veľmi úzka hranica medzi tým, aby sa to nestalo lifestyleovou vecou, kde niekto chce byť akože founder, zakladateľ, lebo je to cool, ale vlastne rieši problém. Lebo v Spojených štátoch tí najúspešnejší to vnímajú tak, že on ide riešiť problém, on to, alebo ona to vlastne vyriešia a to je ich posolstvo. To, že pritom budú super úspešní a budú mať veľa financií a neviem čo všetko možno, to je super, ale to je sekundárny produkt. Áno, lebo ono v podstate, každá takáto nová firma, ono to nemá byť, ty keď to chceš vybudovať, to nemá byť primárne o peniazoch, to má byť o tej myšlienke, alebo o tom produkte, alebo o tej technológii, alebo možno o nejakom lieku, ako hovoríš, o tej medicíne. Nemá to byť primárne, že chcem zarobiť. Ono to, že ty popri tom aj zarobíš, to je super vec, nie? Veď kto by nechcel zarobiť, ale ten tvoj zámer, tak asi zámer, nemá byť to. Však. Áno, lebo keď máš zámer, že len zarobiť veľa peňazí, tak pravdepodobne sa ti to nepodarí, lebo tam už to súvisí aj s tým nastavením mysle a tak ďalej. Je to asi áno. Nehovorím úplne zlé. Niektorým sa to možno podarí, ale áno, ten cieľ potom, ono podvedome vlastne nevytvára sa to, lebo ten trh to učí. Že to, že bude na to tlačiť ako na pilu, možno sa mu niečo podarí tomu človeku, ale na konci dňa on chce vyriešiť nejaký problém. A tam presne vznikajú, jak som spomínal ten lifestyle, tak zároveň, že niekto chce vyriešiť problém na niečo, alebo teda riešenie na problém, ktorý neexistuje. A teda snaží sa akože odprezentovať, že nejaký problém
ale de facto neexistuje. Takže tam je veľmi dôležité presne, aký má motív, akú má motiváciu, preto ja to nazvem, že posolstvo alebo presne nejakú misiu, víziu. Ale ty sa vyznáš v tom, tak skús nám povedať, že keď si v tom Silicon Valley a robíš teda túto svoju prácu, aký je tvoj deň? Aký je tvoj deň? Skús nám povedať. On sa veľmi líši, lebo tým, že vlastne nejakým spôsobom robím to zastúpenie fondu, tak do nejakej miery je to tvorenie a zároveň udržanie kontaktov a nejakých vzťahov s kľúčovými organizáciami, ktoré sú tam ako akcelerátori, investori ostatní, s ktorými buď spolu investujeme, alebo nejakým spôsobom si odozdávame know-how a vzdelanie, ktoré máme o tom trhu momentálne. Je to stretávanie sa aj so zakladateľmi, a medzi tými veľa callov od čias pandémie si myslím, že veľa ľudí si zvyklo na to mať online, samozrejme hovorí. A potom samozrejme veľká výhoda byť priamo v tom Silicon Valley je, že je tam množstvo udalostí naživo, kde sa ľudia stretávajú a presne toto isté sa tam deje, kde si odozdávajú informácie a stretávajú sa noví ľudia. Tam sa vlastne vytvárajú kontakty a to je veľká pridaná hodnota, no aj keď to znie ako niečo fajn mať, ale nemusí to mať, tak to sa veľmi odlišuje od toho Slovenska, že jednoducho tu je veľa udalostí, ale tam je, že extrémne veľa. Tam za jeden deň je to, čo tu niekedy je za mesiac, za rok možno. Pravda je, že už aj Brigita Šmegderová, známa slovenská ekonomka, bývalá ministerka financií, hovorila, je to už staršia dáma a ona si uvedomuje dôležitosť startupov a hovorila aj o tom, že tam je budúcnosť. No ale myslí si, že my v Európe by sme mohli niekedy dohnať Silicon Valley, alebo keby si mal čarovný prútik, tak mohol by si ho použiť. Čo by si zmenil, aby sme sa skutočne aspoň začali dostávať na tú úroveň? Tých smerov je viac, čo treba spraviť. Ja si myslím, že ono to nie je vždy len systémom a legislatívou, ale to samozrejme niečo, čo vieme ovplyvniť a je to zbytočne blokujúce, lebo áno, ako bolo spomenuté, tie startupy driveujú ten research and development, áno, ten vývoj inovácií, lebo tam je vlastne ako keby najrýchlejší spôsob, ako zistiť, či je správnym smerom. Je to pomerne ešte stále málo financií vynaložených na to zistiť to a ono sám ten trh ako keby vymedzí to, čo pôjde a čo nepôjde. Niekedy sa k tomu vráti, niekedy načasovanie je dôležité, ale na Slovensku je to kombinácia vecí. Je to jednak takto, Slovensko asi vždy veľkosťou, ktorou sme ekonomikou a celkovým nastavením, bude nejakou prestupnou stanicou a tá spoločnosť sa bude musieť vyvíjať do zahraničia, ale paradoxne. Ale je dôležité, aby tu vznikli, lebo veľakrát tí zakladatelia idú okamžite do zahraničia, lebo tu ich hneď odradí zakladanie spoločnosti, odradí ich, že tu nie je žiadna podpora, nie sú tu totiž ani kľúčové inštitúcie, ktoré by tomu pomáhali. To, že sú tu nejaké fondy, to je super a treba, myslím si, že podporovať ten lokálny talent, lebo to je to zaujímavé, že ten talent tu je veľmi, ako by som povedal, že slušný. V zahraničí sa veľakrát stretávam práve s tou diasporou, slovenskou aj českou a tí zakladatelia sú veľakrát aj lepší ako ostatní z iných krajín alebo Spojené štáty, ale bohužiaľ nemali tu dostatočné to pieskovisko, na ktorom dokázali to vybudovať ten hrad a išli okamžite do zahraničia a niekedy potom absolútne zabudnú na tú krajinu. Pritom môžu tu mať stále tým, ktorým vyvíja niečo, lebo máme pomerne dosť technicky zdatných ľudí. Čiže ty hovoríš, že na Slovensku talenty máme, len sa s nimi zle pracuje? Alebo inak ako v Spojených štátoch? Nedáva sa im tie správne podmienky, podľa mňa. Dobre sa s nimi môže pracovať, to neviem, ťažko povedať vždycky, samozrejme je to individuálne, ale nedá sa im dostatočná príležitosť ukázať ten talent a zároveň oni prirodzene budú musieť do zahraničia. Tomu sa nevyhneme, otázka je len do akej miery tam vieme zakomponovať to Slovensko. Dobre, tak ešte jednu otázku na záver. Možno nás pozerá nejaký nádený startupista, ktorý už má tie kreatívne myšlienky, tak keby si mu mal odkázať možno jednu nepríjemnú pravdu o tom celom a na druhej strane nejakú povzbudivú myšlienku alebo povzbudivú vetu, čo by to bolo? Aby to nevyznelo negatívne úplne, tá konkurencia je naozaj veľká. V zahraničí, v Spojených štátoch ako takých, ale zahranične pravdepodobne povedzme, že sú na vyššej úrovni tí ľudia, vzdelanostne a neviem čím. Na druhej strane tá pozitívna správa na tom je, že ten človek môže cez, keď to nazvem tvrdou prácou a tým, že vlastne vyskúša to prostredie a nejakým spôsobom dostane do kontaktu s tým prostredím, dokáže predbehnúť toho človeka, lebo nič nie je stacionárne a to sa vždy hovorí, že tvrdá práca prebije talent.
Takže v tomto si myslím, že je to zároveň motivujúce, lebo keď človek tam príde, tak naozaj tá laťka je veľmi vysoko. Takže v tomto by som to povedal, že je dôležité sa zamerať na tú motiváciu. Mm-hmm. No dobre, Filip, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si tu bol. Verím, že sme niekoho inšpirovali a zároveň aj povzbudili, aby možno otvoril svoje myslenie tomu, že pôjde do nejakého startupu. Nech sa ti darí a pekný čas na Slovensku, keďže teraz ešte chvíľočku budeš tu. Ďakujem ti a pekný deň ti ešte želám. Pekný deň, ďakujem. Rozprávala som sa s Filipom Ortom, Slovákom, ktorý pôsobí v Silicon Valley a venuje sa tam startupom a investíciám. Vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň.